Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 7 nápovek, žiadne ovplyvnenie. Koľko má v sebe človek krve? 4 až 6 litrov. Známy švédsky obchod IKEA, modrú a žltú. Skupina T. Traktor. To ako traktor. Dĺžka Hubbleho teleskopu 13,2 metra. Čo nie je v Pardubickom kraji? Pardubice, Lanškrón, Opočno. Vyskúšame nápovedu. Hľadáme Ústí nad Orlicí. Nie. Opočno. Lakomec Paríž. Adidas Nemecko. My Fair Lady Pygmalion. Kaktusy USA. Doplňte číslo 4, 10, 22. Plus 6, plus 12, plus 24, 6, 12, 24, dvojnásobok 48, to je 80, 94. Mriežka znamená násobenie, zavínač delenie. 55 deleno 5 je 11, krát 3 deleno 11, 11 krát 3 je 33, deleno 11 je 3. Arnošt Blažej, Jozef Abraham. Titanic 1912, 15. apríl. Živočích. To teda neviem, čo to je. Ale asi rýpoša by som dal. Sancta Sedes. Svetá stolica. Stolica, stolica. Nemecko. Najdlhšia hranica, to je 500. Bubo, bubo, asi sova, alebo vír z tých dvoch. Vír veľký. Bubo, bubo je vír veľký. Oxford. Trent alebo Severn. Vyhodíme. Doktor Sigele. Vyhodíme. 12. Aperol. Z Talianska alebo Grécka. Aperol. Dáme Taliano. Mesto štátu, Kináca, Nikozie, Záhre, určite nie, Vatikán nie, Minsk nie, Nikozie nie, už jedine toto, medzi tými dvomi som uvažoval. Tri životy, spadávka, onemocnenie.
Nie? Presah dokumentu pro tisk. Dva životy. Pretlač. Keď to zložím, no. Tieto dve môžu byť pri sebe. To sú tu. Tak. Len to z opačnej strany to nejako neotočím. Zelená s touto, to sa dokáže dostať pri seba. Keby som to pohýňal. Tie sa skôr by som dal oproti sebe. Tento. Áno, Ečko. Labuda. Zátopek. Vytrvalostný beh. Veľké plus. Ford alebo Chevrolet. Dáme Ford Charlotte má veľký plus, posledný život. Anjel páne 2005. Dáme Tomáš Bažina a bol to Jiží Strach.